Dobrý deň prajem, vážené predsedníctvo, kolegyne, kolegovia, dovolte mi odprezentovať prípad malej Ninky. Prvýkrát sme sa s Ninkou stretli v apríli 2013, bola vtedy hospitalizovaná v rajonej nemocnici z dôvodu uroinfekcie, monoterapia antibiotikami nebola účinná, po zvolení dvojkombinácie antibiotík došlo k normalizácii močového nálezu a ústupu teplôt, ale naopak k vzostupu markerov zápalu. Z dôvodu diferenciálnej diagnostiky bola malá Ninka preložená k nám na v tom čase ešte prvú kliniku detí a dorastu. Fyzikálny nález pri prijatí bol v podstate chudobný, dievčatko síce bolo hypotonické, ale ináč na ňom nič nebolo, okrem svetločervených ložísk, exantému, ktorý dla udania matky bol exém. Keď sme doplnili anamnézu, zistili sme, že tento exém trvá od veku 6 mesiacov dieťaťa, kedy dieťa prekonalo febrilný stav nejasnej etiológie, ktorý sa výsev prvýkrát objavil a odtedy trvá. Vo veku 8 mesiacov prekonala varičelu, ináč jej anamnéza bola bez pozoruhodností. Laboratórne vyšetrenia nám ukázali vysokú aktivitu zápalu, mikrocitárnu anémiu, ale dosť prekvapujúco aj vysokú hladinu triacylglycerolov, laktadehydrogenázy a feritínu. Vedeli sme teda, že Ninka má zápal, ale o jeho etiológii sme ešte nemali predstavu, keďže diferenciálna diagnostika môže byť síce pekná, ale obťažná skladačka, rozhodli sme sa prizvať viacerých odborníkov. Po zložitých zobrazovacích vyšetreniach mikrobiologických, serologických, konzultácií kardiológa a neurológa sme vylúčili infekčnú etiológiu tohto ochorenia. Prekvapilo nás, že neurológ konštatoval psychomotorické zaostávanie u Ninky, ktorá bola vtedy na úrovni 6 mesiacov a ľahkú makrodyskrániu, konkrétne prominujúce frontálne rohy. Konzultovali sme preto onkohematológa, ktorý zhodnotil krvný nález, vyžiadal si ďalšie vyšetrenia a ako môžete vidieť v priebehu niekoľkých dní feritín stúpol až do extrémnych hodnôt, CRP stúplo, laktadehydrogenáza stúpla, dochádza k poklesu trombocitov, erytrocitov a sklonu k disemitovanej intravaskulárnej koagulopatii. Onkohematológ vyslovil podozrenie na hemofagocitujúcu lymfohistiocytózu a odporúčil preklad na oddelenie detskej onkohematológie. Tam vykonali punkciu kostnej drene, ktorá ale nepotvrdila syndrom aktivovaných makrofágov, rovnako vylúčila akutnú lymfoblastózu. Boli odoslané vzorky na genetické vyšetrenie do Bratislavy a do Prahy. V tom čase sme obdržali aj výsledky vyšetrenia autoprotilátok, ktoré svedčali proti diagnóze autoimunitného procesu. Rozvinula sa u malej Ninky ale diseminovaná intravaskulárna koagulopatia, bola potrebná intenzívna terapia a nakoniec Ninka opustila nemocnicu po 26 dňoch bez stanovenia jasnej diagnózy. Nasledujúce 2 mesiace sa mala Ninka výborne, prišli nám výsledky genetických testov, ktoré boli ale negatívne. Denne sa ale objavoval ďalej prchavý makulózny exantém. V júli 2013 Ninka ochorela, antibiotická terapia neviedla, ústupuje ťažkosti, naopak objavili sa opuchy kĺbov, konkrétne kolienok a členka. Rozhodli sme sa preto Ninku prijať rovno k nám na kliniku. Hospitalizácia mala podobný priebeh s podobnými laboratórnymi vyšetreniami a preto sme sa rozhodli prizvať do týmu ďalšieho odborníka, aby prispel svojou troškou do mlyna. Tento odborník bol reumatológ, ktorý zhodnotil prchavý makulózny exantém, prominujúce frontálne rohy, psychomotorické zaostávanie artritídu v spojitosti s vysokými zápalovými parametrami a vyslovil podozrenie na autoinflamačnú chorobu, konkrétne Sinka syndrom. Autoinflamačné choroby na rozdiel od autoimunitných chorôb sú charakterizované aktiváciou akutnej fázy zápalu bez účasti špecifických T lymfocytov, a teda tvorby protilátok. Sú to genetické ochorenia a sú skôr známe pod starším názvom hereditárne syndromy periodických horúčok. S rozvojom genetiky ich postupne pribúda a Sinka syndrom, alebo v Severnej Amerike skôr známy ako NOMID, spolu s Makovelsovým syndromom familiárnej chladovej autoinflamácie, patrí do skupín periodických syndromov asociovaných s poruchou kryopyrínu. Tieto 3 ochorenia, Sinka syndrom, Makovelsov syndrom a syndrom familiárnej chladovej autoinflamácie, bol pôvodne považovaný za samostatné nozologické jednotky. Teraz už vieme po odhalení genetickej podstaty, že ide o rôzne fenotypy genetickej mutácie jedného génu, pričom Sinka syndrom je rozhodne ten najintenzívnejší.
Rozhodli sme sa preto Ninku testovať v rámci projektu Eurofever na mutáciu génu pre kryopyrín. Genetické testovanie je veľmi zdĺhavé a vysvetlíme si prečo. Kryopyrín nás chráni pred infekciou alebo inými noxami. Za štandardných okolností štiepí prokaspázu na kaspázu, ktorá štiepí prointerleukin 1 na jeho aktívnu formu a takto spôsobený zápal je lokalizovaný v mieste aj v čase. Pri autoinflamačných ochoreniach ale mutovaný gén spôsobí mutáciu proteínu, ktorý kontinuálne štiepí prointerleukin 1 na interleukin 1 a dochádza k vysokej aktivácii zápalu multiorganovému, ktorý vedie laboratórne k zvýšeniu CRP a sérového amyloidu A. Klinicky má pacient každodenné prejavy, ale pre jeho prognózu sú dôležité hlavne dlhodobé dôsledky tohto stavu. Pacienti, ktorí majú Synka syndrom, ktorí sú neliečení, umierajú v 2. alebo v 3. decéniu. Začali sme sa teda s Ninkou stretávať v reumatologickej ambulancii. Liečba kortikoidmi neviedla k úspechu, preto sme ju znova museli hospitalizovať, pridať do liečby metotrexát a čakali sme na výsledky, aby sme mohli začať liečbu anakinrov, čo je interleukin 1 receptorový antagonista. Ako vidíte, toto je opuch kolienok v tom čase. V čase zavedenia metotrexátu do liečby. Potom nám došli výsledky genetických testov, ktoré boli ale negatívne. Čiastočne nás to neprekvapilo, pretože až tretina pacientov, ktorí majú dobrú odpoveď na anti-L1 liečbu, nemá dokázanú mutáciu v géne pre kryopyrín. Pokračovali naše pravidelné stretávania, navyšovanie kortikoidov, ktoré ale neviedli k úspechu až po hranicu toxicity. Preto v máji 2014 sa snažíme do liečby pridať anakinru aj bez pozitívnych výsledkov genetického testovania. Narážame ale na dve prekážky. Jednak nedostupnosť kalibrovanej formy. Anakinra je podávaná subkutáne každý deň doma rodičmi u týchto detí. A Ninkinu hmotnosť po 10 kg, kde nám pre takýto malé dieťa chýba kalibrovaná forma. Nakoniec sa Ninka dočkala 25. septembra 2014, kedy jej mamička v rámci ďalšej hospitalizácie sama podala prvú injekciu anakinry. Po mesiaci sme pozorovali výraznú kožnú alergickú reakciu v mieste pichov, ale bolo možné postupne retrahovať kortikoidy. Po 2 mesiacoch už kortikoidy boli vysadené, reakcia sa znížila a ako sa vyjadrila mamička, nevidím žiadny problém. V januári 2015 prvýkrát Ninka prekonala nekomplikovanú infekciu bez rozvoja systémových prejavov ochorenia. Aktuálne bola na kontrolu, len nedávno, je bez exantému, bez teplôt, prekonala ďalšiu nekomplikovanú infekciu, má síce nebolestivé preseknutie členkov, ale kolienka sú úplne v poriadku a čo nás najviac teší, je dobrý psychomotorický vývoj. Ninka ešte nemá 3 roky, ale už dobehla svojich rovesníkov. Ďakujem za pozornosť.